Ahojte, vítam vás v našom podcaste Etiketa pre teba. Dnešná téma epizódy je návšteva. Hola, ¿cómo estás? Nikoho by som si nedovolila vyzuť stopánok. Un momento. Zachovám si dekorum, stopánok sa nevyzujem. Poviem ti jedna pravidla, že máme na Kube. Pohoda, nikomu som nechýbala. Na sahoď nejdeš. Ahojte, vítam vás v našom podcaste Etiketa pre teba. Dnešná téma epizódy je návšteva. Ja som Glenda, to je Maria. Dneska budeme rozprávať. No, Majko. No, ako chodíme na návštevy. Vieš, to je tiež taká téma veľmi zaujímavá, pretože do bytu, domov, do svojho domova, do svojho súkromia si nepúšťaš hocikoho. Tak, depend, keď žiješ na Kube, napríklad, ľudia pôjdu a že aha, Glenda tu žije, tak idem na návštevu, ideme si dávať kavičku a niekedy ty si v trenkási, ja nie, ale si nočná kožela, alebo neviem čo a niekto. Hola, ¿cómo estás? No, tak ahoj, no, nech sa páči. Poď ďalej. No, podľa etiketa si to není dobre, že? Asi nie, lebo je to veľmi osobné. Vieš, keď niekoho pozveš domov, tak už to musí byť nejaký vzťah. A myslíš si, že sa dá odmietnúť? Ako je to teda na Kube, povedz, lebo u nás, ti poviem hneď ja za našu etiketu, je teda pozvanie na návštevu nie je možné odmietnúť. Je to veľmi neslušné. No, môžeš presunúť termín, lebo samozrejme, keď ťa pozvem zajtra, že Glenda, pozývam ťa na večeru o 18:00 a ty mi povieš, Ježiš, prepáč, ale ja už niečo mám. No, ja vždy môžem. Tak neodmietneš ten termín, ale ho presunieme na iný. Jasné. A keď ťa pozve šéf, keď ho nemáš veľmi rada, možno, neviem ako tvoj. Som hora. Tak, takisto je veľmi nevhodné, aby si odmietla pozvanie. No, tak a o koľkej, napríklad, ty si teraz mi povedala, že o 6:00 prídi, tak musím prísť o 6:00, lebo naša kubanská náš kubanský čas je, že povieš o 6:00, ale o 6:30, tak to je už neskoro, alebo... No, keď ťa pozvem na 6:00 u nás, pripravujem večeru slávnostnú, no keby si prišla o 6:30, asi by som ťa veľmi nechválila, ale tiež by som sa netešila, keby si prišla o 5:45, pretože presne ako si povedala, ešte behám v negliže, ešte je možno, ja teda nátačky nenosím, ale niekde nátačka v hlave, ešte je to celé nepripravené, tie detaily, vieš, na tých posledných 10 minút vždy trvajú tie detaily, čo robíš, ešte toto treba, ešte tamto, tak veľmi by si ma nemilo prekvapila. Ale čo je vhodné, a teda aj podľa pravidiel etikety, keď hovoríme o etikete, je zhruba tých 10 minút po termíne. To znamená, keď príde 16:10, teda 18:10, tak je to OK. Dobre, tak už to... No, a čo ty priniesem napríklad, keď idem u teba? Darček, že? No, darček je veľmi vhodný a tiež to závisí od toho, či poznáš tých hostiteľov, alebo ich nepoznáš. Keď ich poznáš, tak vieš, čo majú radi. Pán má rád červené víno, no tak nedonesieš mu koniak, donesieš mu kvalitné červené víno. Alebo keby si prišla ku nám, tak môjmu manželovi... Cigary. To poznám, to veľmi viem. Dobrý darček. Dobre. No a dáme, je vhodné kvety. To sa patrí. Ale vždy. nepárne, že? Nepárne a hlavne ich netreba dávať. Nie, netreba. Je veľmi nevhodné ich dať zabalené v papieri, v ktorom ich prenášaš. Keď je v nejakom celofáne, že je to tak nadizajnovaná tá kvetina, tak je to ešte v poriadku, ale v prenosnom papieri treba vopred odbaliť pred dverami, papier niekde schovať a odovzdať odbalenú kyticu. Naozaj nevieš, koľkokrát niekto mi dal kvety, ale full takto zabalené. No, tak ukáž. No, dobre. Aha. Takže a nepárny počet. Párny sa dáva na cintorín, vždy nepárny počet. Dobre. Áno, Majko, máš nejaké pikošky alebo nejaké story? Niečo sa stalo, keď si bola na návšteve? No, áno, stalo sa, ty to dobre vieš, ale ešte chcem povedať, že tie
vlastne nejaké pravidlá v každej krajine fungujú inak. My keď sme boli s manželom, teraz ex-manželom v zahraničí ako diplomati, tak tam samozrejme sme robili veľa návštev, chodilo ku nám, veľa podujatí sa konalo, organizovalo aj u nás priamo v dome a nikoho by som si nedovolila vyzúť stopánok, pretože to by bolo fakt, že to úplne také fopá, no ostudnosť. A tam by sa nikto ani nevyzul samozrejme a viem, na čo si narážala, keď si povedala, či mám nejakú skúsenosť. Áno, mne sa stalo. Na Kube nikto sa nevysúva. Nie, u nás aj v Čechách je veľký zvyk, keď príde návšteva, vyzúť sa. A keď poviem najprv tú story, ktorú som zažila, boli sme k nášmu kamarátovi dobrému pozvaní na prvú návštevu, teda k nemu nie na prvú, ale na prvú návštevu s jeho novou partnerkou. Tak už sme prišli, donesli sme, tak ako sme povedali, darčeky, všetko. Ja som si kúpila nové čižmičky predtým, fajnové, prídeme, otvorili sa dvere, kde stála táto jeho priateľka. Pozdravili sme sa. No ja už som mala, vykročené, že idem dnu v tých čižmičkách mojich a ona mi hovorí, no ale vyzuj sa pred dverami. Vieš si predstaviť, v akom šoku som zostala? Ja som skoro odpadla, hovorím, to nemyslíš vážne? My sa vyzúvame pred dverami, vyzuj sa pred dverami a jednoducho tak podnú. Momento. Pred dverami, že dvere a potom topánky von? Áno. Nie. V chodbovi, teda vo dverách, ktoré vedú na chodbu, spoločnú chodbu. No, ja som zostala, je ti jasné, ako ma poznáš, že energia z takejto išla rovno úplne na nulu. No, tak som sa nadýchla, vydýchla som, to pánočky som si vyzula, ale som ich do rúk zobrala a vložila som si ich dnu a hovorím, prepáč, ale topánky, ktoré mám, si nenechám na spoločnej chodbe, aby som náhodou pri odchode išla bosá domov. Takže bolo to veľmi nepríjemné. Bože môj. Aj ten prvý dojem, o ktorom sme hovorili, urobila slečna na mňa veľmi negatívny. Tak, teraz keď si povedala ten prvý dojem, musím vám povedať, že sme točili veľmi pekný epizóda o prvý dojem, tak niekde tu, alebo niekde, necháme to. Môžete ísť tam, môžete to lajkuj a povedať, že aké ste robili vy niekedy taký prvý dobrý alebo zlý dojem. Tak Majka, to je... No. To neviem ani ja predstaviť. No, veľmi nepríjemná situácia, ale vieš, čo sa aj niekedy deje, že pozveš hostí a teraz, alebo ty si pozvaná, teda skôr by som to v tomto momente otočila s týmito pánkami, ešte sa k tomu vrátim a vidíš, že áno, vojdeš, máš krásne šaty, keď je to hlavne, keď je to nejaká večera, no keď prídeš na kávu a povieš si, vieš čo, mne je príjemnejšie, pohodlnejšie sa vyzuť, úplne v pohode, závisí to od teba. Ale keď prídeš na nejakú príjemnú večeru, vieš, nahodená v dlhých, teda, alebo nemusia byť dlhé, ale presne v nejakých koktélkach muž príde v obleku a teraz ty sa máš vyzuť. A ešte je, vieš čo, horšie, keď ti podajú nejaké obnosené pantofle už deravé. To strašné. To je jedno, alebo ešte keď ty máš náhodou dierku na ponožke, no dáma skôr nie. Alebo keď ti smrdia nohy. No čo? To je úplne najhoršie. Ale keď ti nepovedia, že vyzujte sa a čakajú. Vieš, ako je to takto s očami na teba pozerajú a na nohy. Vieš, ako sme si hovorili, že pozeráš do tváre, ale oni pozerajú skôr na tvoje nohy a čakajú, kedy si vyzuješ tieto pánky a ty sa k tomu nemáš a ošívaš sa a je ti to úplne nie je to úplne samozrejme, že keď idem na takúto večeru, tak sa nevyzujem. A potom celú dobu ti striehnú tie nohy a pozerajú a sú nervózni z toho. Aj to som zažila už takú návštevu, nebolo to príjemné, ale ja som sa nedala. No. Zachovám si dekorum, stopánok sa nevyzujem. Napríklad na Kube, teraz keď hovoríme o návšteve, my môžeme byť na návšteva strašne dlho. Akože začíname o 6:00 a už je polnoci, 1, 2, 3 a ešte návšteva je tam. Kedy musíme povedať, že návšteva, že do počutia, dovidenia, idem spať? Glenda, to není veľmi slušné, lebo naozaj začiatok návštevy určuje hostiteľ.
keď hostiteľ ťa pozve na 6, príde 6:10, tak ako sme si povedali, tak to je to, ktoré on určil. Ale host určuje, kedy návšteva končí. Takže keď chce byť host aj do 4, tak ho nemôžeš vyhnať. No, jasné. A vieš, čo sa mi niekedy stáva? Že naozaj tí hostia, ty sa chystáš, váriš, chystáš stôl, všetko pripravuješ a hostia prídu, ešte posledné detaily donesieš z kuchyne, až budú sedieť všetci, ale veľakrát sa ti mi stane, že hlavne keď je viac ľudí pozvaných, že prídu, usadia sa a to, čo už je na stole, začínajú jesť pomaly, vieš? A ja ako hostiteľka ešte som v kuchyni a tie posledné veci dorábam a vtedy majú hostia počkať. Myslíš si, že je vhodné, aby začali jesť bezo mňa? Nie, samozrejme, že nie. Ja som tá najvýznamnejšia, hostiteľka ktorá má sadnúť. Vidíš to? Tak to sú také situácie, ktoré mňa tak vyhodia z konceptu. To patrí aj pre jedlo tie, že? Áno, tak, áno. Dobre. Hostiteľka si sadne a vtedy určí, pozve všetkých hostí a povie dobrú chuť a vtedy sa začne jesť. Ale veľa ľudí toto neovláda. Tieto pravidlá, aj návšteva má pravidlá, všetko má svoje pravidlá spoločenského správania a toto veľa ľudí neovláda. Vieš, že príde na návštevu a keď príde na návštevu, aby sa aj správal podľa nejakých pravidiel. Tak, poviem ti jedna pravidla, že máme na Kube. To bude určite niečo veselé. Už sa na to teším, keď sa smeješ. Tak, na Kube máme veľa problémov s vodou, napríklad. A keď príde návšteva, ak tá návšteva náhodou chce ísť do toaleta a spraviť number 2, že chce... Všetci vieme. To to je hrozné, lebo potom to nejde a to znamená, že ten druhý, čo príde after, potom to je naozaj zlé. Tak, my máme pravidla na Kube, keď prídi, dáme si kavičku, alebo jeme, neviem čo, ale na sáhoď nejdeš. Patrí tá pravidla i tu na Slovensku? Myslím si, že nie. Našťastie ešte teda tu nemáme a máme to šťastie, musím povedať, že aj pitnou vodou splachujeme toaletu, takže tieto problémy našťastie nemáme. Ale áno, je to veľmi zaujímavé. Vypiješ kávu a keď príde akékoľvek takáto potreba, ideš domov. Jasné. Máš určený čas, to je veľká výhoda. Čo ti poviem, Majko, my to všetko akože urobíme tak. A to je perfektné. Aspoň nemusíš určovať. Ja napríklad s týmto odchodom som raz zažila, tiež návštevu som mala, taká menšia, nebola to večera, taká iba taký pohár vínka a tak. A bola som chorá, užívala som antibiotika. Ale keďže už sme boli dohodnutí, tak mi to bolo trapné zrušiť. Tak hovorím, dobre, tak sme posedeli, ja som nepila, posedeli sme, no a už keď boli asi 2 hodiny a už som bola fakt, že hotová, totálne down, tak hovorím, veľmi pekne sa ospravedlňujem, kľudne sa bavte ďalej, ale ja si idem láhnuť, lebo mám dosť. Že pohoda, nikomu som nechýbala, pretože vieš, keď ja som bola bez pitia a všetci popíjali ruka hore, tak ja som nikomu nechýbala, v podstate išla som si láhnuť do spálne a zaspávam a už tí ľudia, ktorí mali dosť, dokola si púšťali pesničku. Boli Kubánci? Nie, neboli Kubánci. Dámy mali topánky a klopali na tú dlažbu tak, že to bolo neznesiteľné. Do 5:00 do rána som už iba na hodinky pozerala a hovorím, preboha, už choďte domov, som si v duchu hovorila. Ježiš. A od Richarda Millera, neviem, ako sa tá pesnička volala, taká veľmi známa, a oni ju púšťali možno 30 krát dokola. A stále to isté. A iba som počula, ešte raz si ju pustíme. A ja, že preboha, už nie raz medzi tým niečo dali. A ešte raz si túto pustíme. No, mala som dosť, poviem. Takže návšteva prebehla veľmi dobre, ale pre mňa teda bola trošku už obťažujúca o 5:00 ráno. Veľká návšteva. Tak, Maria, zopakujeme. Keď ideme na návštevy, potrebujeme darček a ešte k darčeku, keď si dobre povedala, ešte mám jeden komentár. Myslíš si, že musí ten hostiteľ otvoriť darček, že nesieme dobrú fľašu a povieme si, určite nám dá z nej ochutnať. Myslíš, že musí otvoriť a ponúknuť nás, alebo nie? Keď je to dobre, musí.
Nie, asi nie. Vieš čo, nemusí, hlavne keď je víno, lebo víno má každé, či biele, červené, alebo aj prosecco má nejakú teplotu, ktorú by malo mať a nemusí byť, keď nám ho prinesie práve vychladené na tú teplotu. Takže nemusí, ale ak chce, môže, ale hostiteľ by mal sa pozrieť, aký darček dostal a poďakovať. Je to slušnosť. Jasné. Dobre, tak prinesem darček. Musíme byť 10 minút po ten čas, keď nás pozvali. Plus, mínus. Dobre. A ešte tak darček sú krevety. No, krevety. Aj krevety by neboli zle v konečnom dôsledku. Aj tie mám rada. No tak. A potom nevysúvajme sa, keď ideme na návšteve. Že? Nevyzúvame. Hostia nevyzúvame. Dobre. To super. Ale keď hovoríme o tom vyzúvame, nevyzúvame, keď je vonku bahno nejaké a padá sneh a vieš, taká tá člapotanica, no tak nezoberieme hostia v tých, ani asi on by nešiel v tých topánkach, zablatených až po členky a do tých perských kobercov, že by nám tam trošku pochodil. Nie, vtedy samozrejme host sa vyzuje sám, aby niekto nepovedal, kto nás sleduje, ale tie dve Mária s Glendou povedali nevyzúvať, tak idem aj v zablatených topánkach, lebo to povedali a to je správne pravidlo. Nie, vtedy sa vyzujeme samozrejme a hostiteľ tam má pripravené niečo. Tak treba byť pripravený, kúpiť pekné papušky. A jednorázové. No, jednorázové iba? Tak na jedno použitie, tak nebudeme dávať obnosené hosťom. To bude drahé, Mária. To bude drahé. Dobre, tak ďakujem, že toto všetko si mi povedala a aj tiež znova dneska som niečo dobre sa naučila. A čo si myslíš, že naše javci, no ako sa to povie? Naši poslucháči a diváci. Oni aj tiež niečo nové majú dneska, že? Ja dúfam, že aj ich sme obohatili niečím novým a verím, že ak sa vám táto epizóda páčila, niečo nové ste sa naučili, prosím, dávajte lajky, veľa lajkov a takisto komentáre, čo by vás zaujímalo, lebo tých informácií máme veľmi veľa a veľmi radi sa v ďalších epizódach s vami o ne podelíme. Tešíme sa, že ste boli s nami. V našom podcast Etiketa pre teba. Etiketa pre teba.